Takže čaute, Cyber a som to aj ja, Spartan. A vítajte pri novej recenzii na energy drinky. Teraz by sme si spravili takú menšiu sériku. A budeme tam mať jeden druh energy drinkov. Takže pri tejto recenzii si bereme na musku energy drinky Watt. Tu máme dva a ešte tu je jeden. A si kúpime aj light. To sme nechceli, lebo by nám to nevyšlo. Takže náš prvý energy drink... Dnes to začneme bude Watt Nature. Natura. Sme to povedali obidva zle. Takže môžeme sa do toho pustiť. Ale trhátko dávam dole ja. Dobre, to nevíš. Nevíš, prsklo to tak. What the fuck? Tak nám to trošku prsklo. Rýchlo. A nám to nedali. Okay. Vyzerá tak šampanské. No, dalo by sa povedať. Tak. Takže farba. Čakaj, idem pro červítku. Než pošať. Najskôr, teraz by som chcela aj vôňu. Vôňa je docela taká. Dalo by sa povedať, že je skôr také šampanské. Farba vyzerá jak one. Jak motilka. Ne, podľa mňa to vyzerá jak ze škorici, ako by to bolo. Alebo šampanské. Alebo. Na tom by sme sa zhodli. Takže posúď ty vôňu. Ja som posúdil ako šampanské dosť. Aha, odpadne jak šampán. Dobre, a ideme 3, 2, 1. Podľa mňa je docela fajn. Taký na začiatku kyslastý a potom to prejde do takej sladšej. Takže už to není proste iba kyselé, ale potom už to je sladké. Ja by som skôr povedal. A vlastne tieto recenzie na tých vatov budeme točiť hneď po sebe, lebo ja osobne vám môžem povedať, že ja by som 2 dní s tým nevydržal. Ja ne. To ešte napijem. Ja som tak chcel otvoriť, že keď nezbúš, tak ja to zerú, ja to otvorím. Ideme na hodnotenie. Počkať. Ešte rádko. Musím otrhnúť. Bravo. Au! Trošku to vyletelo a ja som si zlomil prsty. Takže mohli by sme ísť na hodnotenie prvého Wattu Natura. Lechovka je podľa mňa docela krásna. Aj to sa páči? Mne sa docela páči. Aha, presne, ja som toto som chcel povedať, že toto večko sa mi páči, čo je v krúžku zelenom. A ešte tuto, že to je také zelené a tak proste dobre spravili tú plechovku podľa mňa. Chuť energy drinku, no, body za plechovku 10 z 10. Chuť energy drinku by som dal 9 z 10, lebo vlastne na začiatku to kyslasté vám to môže vadiť moc, nemusí vám to vadiť, ale mne to úplne trošilinku prekáže. Trošinku. Teraz vôňu by som dal dosť takú aromatickú silnú a takú šampanskú. Taká vôňa šampanského. Takže ja by som jej dal 10. A trhátko je normálne klasické, ale konečne tu máme voľaký nový tvar. Už to není také kockaté, ale už to je také oválne, by sa dalo povedať. Takže 10 z 10, lebo je to... Napríklad tieto dva sú kockaté. Aha, títo sú kockaté a toto je také gulaté. Toto je gulaté. Dúfam, že si to videli. Takže ja som svojho hodnotenia povedala, že je Spartan. Tak, ideme na to. Plechovku dávam 9 z 10. Prečo? Farby sú tam pekné, ale to pozadie mohlo by tam ešte niečo byť. Niečo by som tam dodal. Tam je iba taká klasická čierna. Chuť. Tá bola dobrá, až na tú kyslosť na začiatku. A dal by som tam o trošku menej, čo? Mohol by si sa častejšie pozerať do kamery? Dobre, kúkam film. Beží nám nejaký film a neviem, čo to je. Pozrieme. Rolling.
Rollinsbro. A ja to tak nemalo, počkať. Na čo to je? Prosím. Na Jojke? Ej, na Jojke. Počkaj, najprv dáme Markizu. Biach. Ja. A teraz dáme Jojku. Pandit. Pandit. Nie, Moja ja super, super, bože, to je taký dobrý film, to som kúkal. A teraz dáme toto. Otec vagabund. Aha, dobre, tak dáme. Moja super ex, či jak sa to volá? Aha. No. Tak. Takže chuť bola taká, no neviem, či si mi hodnotil. Povedal si, že je dobrá, ale áno. povedal si body. No, je dobrá, kebyže tam není tá kyslosť, by bola lepšia ešte, a kebyže sa tam není, je tam menej tých bubliniek, bola najlepšia, takže dávam 8 z 10. Takže to už som hodnotil. A farba? Počkaj, to ešte ne. Takže farba bola taká mierne klasická, taká prírodná, tak by som to nazval? Kasíčiel. Aha, dobre. A ešte trhátko, áno, pán Cyberman Tve, to dobre ohodnotil, že je konečne také oválne, ale bohužiaľ je strieborné, jak vždy, klasika. To je menšia vada. Dobre, Takže my by sme sa rozlúčili, dajte like, koment, odber a takže čaute a uvidíme sa pri ďalšej recenzii na energy drink klasický. Čaute. Záveri.